Ahojte, vítam vás pri ďalšom diele kávovlogu. Dneska sa pozrieme na vôbec najjednoduchšiu prípravu kávy cez tento prístroj French Press. Ako inak, táto príprava vznikla vo Francúzsku, ako už názov odpovedá. A muž si pripravoval kávu a dal si zovrieť vodu. Vodu nalial do šálky a zistil, že aha, ja som tam nedal kávu. Tak mu tam vzal dodatočne. Okolo išiel taliansky kupec a napadlo ho, že od neho si kúpi sito, pomocou ktorého by potom tú kávu precedil, aby ostal iba čistý nápoj. To je v podstate aj ten patent, ktorý ostal French Pressu doteraz. Či je tá legenda pravdivá, tak to je samozrejme otázne, ako pri všetkých iných legendách. Ale čo vieme je, že samotný patent toho French Pressu sa udial až v roku 1929 až 1933, kedy si ho nechal patentovať vlastne nakoniec nie Francúz, ale Talian. Ako som slúbil, je to taká jednoduchá metóda prípravy kávy, že pozostáva naozaj iba z takéhoto prístroja. Takže žiadne filtre ani nič podobné. Tento prístroj pozostáva z dvoch častí, z tejto sklenenej nádoby, ktorá má plastovú ručku, a potom z tohoto piestu, ktorý má vlastne na konci sito. Na prípravu tu máme vodu. Používame filtrovanú vodu, napríklad cez domácu filtračnú kanvicu, ako sme spomínali už v minulých dieloch kávovlogu. Zohrieme ju približne na 93 až 95 stupňov. Buď máte kanvicu, ktorá vám meria teploty, to máte úplne že super, máte vyhrané. A ak nie, tak nechajte tú vodu zovrieť a potom počkajte nejakú minútu, minútu a pol a ona bude potom vlastne v tej požadovanej teplote. Okrem vody si pripravíme váhu, ktorá nám pomôže pri sledovaní objemu vody a váhy kávy. A potom aj stopky, ktoré nám pomôžu celú tú receptúru ako keby uchopiť a postrážiť ten čas tej extrakcie. Samozrejme to najdôležitejšie, pripravíme si kávu, pomleli sme si ju tak nahrubšie, pripomína štruktúrou kryštálový cukor alebo strúhanku. French Press je úžasný v tom, že naozaj môžete veľmi experimentovať, je tam taká variabilita chuti, takže ako meníte teplotu vody, hrúbku mletia a rozličné druhy kávy, tak tým je tá káva odlišnejšia, vystupujú skôr horké tóny, sladké tóny, ovocné tóny, v podstate tak, ako chcete a ako máte chuť. Každá tá káva na tom French Press je samozrejme úplne iná. My sme si teraz pripravili túto Brazíliu Frankenstein. Tá je taká svetlejšie pražená, tým pádom tá chuť je taká pestrá, má tam také jemné ovocné tóny, ktoré teda pramenia aj z toho, že bola spracovaná fermentovaním, takže tam naozaj v pozadí cíti také ovocíčko. Tie svetlo pražené kávy sú aspoň teda za mňa oveľa vhodnejšie, ale ak ste skôr taký štandardnejší a konzervatívnejší kávičkar, tak môžete siahnuť aj po takých tmavšie pražených zmesiach, ako napríklad Gourmano a Dueto, ktoré v sebe majú robustu a tá výsledná chuť bude naozaj taká horká, raňajková a bude veľmi lahodná. Na začiatku prípravy začneme s tým, ako pri každej príprave, že si samotný French Press predohrieme horúcou vodou. Takže ideme na to. Piestik si dáme bokom. Nalejme si horúcu vodu. Chvíľku počkáme a odlejeme ju. Následne už si môžeme zapnúť váhu, do ktorej nasypeme 25 g kávy. Váhu si vynulujeme. Nalejeme 150 ml vody. Buď ste si tú vodu vopred odvážili, respektíve odmerali, aby mala tých 150 ml, alebo teda použijeme váhu, ktorá nám s týmto pomôže. Ako si tých 150 ml nalejeme, spúšťame stopky a počkáme 30 sekúnd. Medzi tým tá káva sa prevzdušní, vyjde z nich oxid uhličitý a bude pripravená na extrakciu. Tak po 30 sekundách si zase stopneme a resetujeme stopky. Dolejeme zvyšných 150 ml vody. Opäť ako minule. Buď máte odvážené, alebo používate váhu. Dobre. Spustíme stopky. Piestík umiestníme na vrch French Pressu, aby nám neunikala teplota. A počkáme 3 minúty, až bude káva hotová. 3 minúty prešli, stopky si vypneme a dáme bokom. Čo teraz urobíme je to, že si ten French Press precedíme. Tým, že tam má to sito, tak on ten kávový grunt, tú vyextrahovanú kávu, teda vie stlačiť úplne na spodok. Takže môžeme pomaličky stláčať. Na spodu nám ostal taký kávový puk,
pripravíme si buď teda šálky alebo kanvice, do ktorej výslednú kávu nalejeme. Čo je dôležité, tak takto predsedenú kávu už v tomto French pressi nenechávajme, pretože ona aj tak, tá voda tam s tou kávou ešte stojí, takže tá káva sa ešte stále ako keby extrahuje a už by mohla byť tým, že je tam dlho preextrahovaná. A preto si ju takto nalejme radšej do zvlášť kanvičky alebo si už rovno zoberte šálky, do ktorých si už nalejete tú kávu. Pripravíme si šáločky, do ktorých si kávu nalejeme. Chuť je naozaj taká zemitá, je tam cítiť takú čokoládu a také jemné ovocíčko v pozadí, takže tak, ako sme chceli. Toto bola teda príprava kávy cez French press. Ako som slúbil, bolo to naozaj jednoduché a rýchle. Ak si teda aj vy chcete vychutnať kávičku pripravenú cez French press, tak tento prístroj nájdete na našom e-shope www.ebenika.sk, rovnako ako aj s kávičkou Brazíliou Frankenstein, ktorý sme si cez ňu pripravovali. Ďakujem, že ste nás pozerali a vidíme sa pri ďalšom diele Kávovlogu.